Prečo máte rifle? Zakázali. Mám v ruce štítky, pás se stanil a z očí chtíčí pár. Potom je za protištátne stretnutie. Nemáme obušky, prečo máte dlhé vlasy? Zabudli ste? Nie. Ak ste tu, tak verím, že ste nezabudli. Lebo toto treba odcitovať presne tak, ako to zaznelo. Prichádza obdobie, kedy Slovenská republika sa bude musieť zaoberať protištátnou činnosťou opozičných politikov, ktorá vážne poškodzuje národnoštátne záujmy Slovenskej republiky. To je prvá veta. Druhá veta. Potrebujeme obmedziť počet politických strán. Priatelia, viete, čo tej prvej vete chýba? Socialistickej. Keby sme povedali, prichádza obdobie, kedy sa Slovenská republika bude musieť zaoberať protištátnou činnosťou opozičných politikov, ktorá vážne poškodzuje národnoštátne záujmy Slovenskej socialistickej republiky, tak ten rozdiel nespoznáte. Viete, čo je smutné? Že to nie je veta z 1989. Nie je to ani veta z 1950. A nie je to ani veta zo 68., keď tu prišli represie spolu s Rusmi. To je veta z 2024. roku. To je veta spred možno týždňa. A túto vetu povedal predseda vlády Slovenskej republiky. Preto som v tomto oblečení, aby sme si pripomenuli, kam sa vraciame. A my tu máme dôkazy, že sa tam vraciame. Ja som robil teraz rozhovor, ktorý čoskoro uvidíte aj na našej stránke facebookovej Orava za slušné Slovensko s pani Krausovou tu z Námestova, ktorá rozprávala, čo zažívala za socializmu, za komunizmu, aké represie. A ona tam povedala, že opäť vidí to, čo videla pred dávnymi rokmi. Opäť tie isté vety, opäť tie isté slova, opäť tie isté spôsoby starých moresov. Nie je to len nejaká pani Krausová z Námestova. Tento týždeň som pozeral aj rozhovor s pánom Dubčekom. Pán Dubček v 89. práve počas tých revolučných dní sa opýtali, že ako sa má, a on hovorí, že cíti sa opäť ako za čias, keď ho prenasledovali fašisti. Tak sa cítil v 89., pretože všade okolo neho boli eštebáci, všade okolo neho bola polícia, nemohol výjsť ani z domu. Takže tieto časy sa nám bohužiaľ vracajú. Pritom Slováci mali radi Alexandra Dubčeka a aj aktuálna vláda, aktuálne vládnúci politici sa zaštiťujú tým, že Alexandra Dubčeka majú radi. Napriek tomu robia to, čo pred čím vystrihal Alexander Dubček aj v 89., kedy rozprával, že mu to pripadá ako v 68., keď komunisti rozprávali, že vraj tu je americký prevrat, že vraj sú tu vtedajší Sorosovia a opakuje sa to dookola. My máme ešte ďalšiu vec. My si dnes nepripomíname len deň boja za slobodu a demokraciu. My si dnes pripomíname aj deň študentstva. A máme aj svoj oravský dôvod na tento deň študentstva. Počas protestov mládeže
v roku 1939 došlo k vražde aj poprave a medzi popravenými bol aj Tvrdošinčan Marek Frauvit. Českí a slovenskí vysokoškoláci v 1939 vyšli do ulic po tom, čo nacisti zavraždili jedného zo študentov a protestovali proti vraždeniu. Adolf Hitler na to reagoval tak, že na výstrahu zavrel všetky vysoké školy a bolo popravených ďalších 9 študentov. Medzi nimi aj tento Marek z Tvrdošína. Okrem toho 1200 študentov deportovali do koncentračných táborov. V 1939 bili a vraždili naše deti a 1989 začal podobne. Bili naše deti. Táto bitka našich detí prinútila vás, nás, rodičov, ja som bol vtedy to dieťa, vy ste boli tí rodičia, prinútili to, aby sme sa postavili proti režimu, pretože naše deti si mlátiť nedáme. Dnes ich nebijú, ale ich vyhaňajú zo Slovenska. Lebo opäť sa im nepáči korupcia, opäť sa im nepáči, že v školách nedostávajú to, čo by mali dostávať. Opäť sa tu opakuje to, čo sme tu mali. A my na to nesmieme zabudnúť. Nezabudnime na to, že počas rokov 48 až 89 bolo väznených 200 000 ľudí. Aj z Oravy, priatelia. Najmenej 248 z nich bolo popravených, 4500 ich zomrelo vo väzniciach a 300 utečencov sa uškvarili na elektrických kábloch na hraniciach. Viac ako 175 000 ľudí odtiaľ odišlo, emigrovalo. Možno aj medzi vami sú takí, ktorí majú zahraničie. A ja viem, že áno, pretože budeme tu mať príbeh pani, ktorá kvôli tomuto trpela. Novými starostami niekedy ľahko zabudáme na to, čo bolo. To, čo máme, už bereme ako samozrejmosť, ale nie je to samozrejmosť. Máme tu suseda, ktorý má suseda, ktorý opäť má chuťky obsadzovať krajiny. A naša vláda, žiaľ, sa práve k takýmto susedom opäť uchyľuje. Možno jeden známy proletár už vypisuje pozývací list. Sloboda a demokracia nie je niečo, čo získate a máte navždy. Z histórie vieme, že je možné ich stratiť behom pár dní. A práve preto na to musíme upozorniť svojim postojom a ukázať, že sme tu, že tento štát je aj náš. Lebo tých krikľuňov býva málo a keď sa im nikto nepostaví, tak oni preberú tento štát a my sa len budeme pozerať, ako to skončilo. Preto som rád, že ste opäť všetci tu. Páči sa mi na záver jedna veta, ktorú som čítal. História tvorí národy. Národ, ktorý si nepamätá minulosť, je odsúdený si ju opakovať. Prosím, neopakujme chyby našej minulosti. A som rád, že ste tu. Zaštrngajme si opäť, aby sme vedeli, že sme tu. Ďakujem, priatelia. Máme tu ďalší príhovor, máme tu vzácnu návštevu pána dekana, tak poprosím, aby sa prihovoril teraz k vám on. Dobrý večer, pozdrav pán Boh.
Vážení občania, milí bratia a sestry, poďakovať je potrebné aj zo strany tých, ktorí šíria vieru, ktorí to cítia ako svoje poslanie, ktorí patria medzi kňazský alebo duchovný stav, ktorí tiež v minulosti znášali ťažkosti spojené s totalitným režimom, lebo vyšetrovalo, zabraňovalo vyznávať vieru sa aj tu, na Orave. Chcem sa poďakovať vám všetkým i vašim rodičom, ktorí priviedli aj svojim statočným životom časy, kedy sa môžeme tešiť zo slobody a pravdy. Chcem upozorniť alebo povzbudiť nás všetkých, aby sme si boli vedomí, že služba slobode a pravde je veľmi aktuálna v každom čase, a to prostriedkami, aby sme ich bránili obidve hodnoty prostriedkami, ktoré presadili svoju silu a ukázali svoju silu aj počas dnešnej revolúcie, ktoré výročie si pripomíname. Arcibiskup Vasilij pekne pripomenul, že dôležité je, že novembrové udalosti neboli len výbuchom spoločenského napätia s cieľom vymeniť jednu vládnúcu triedu za inú, ale že mali v sebe étos aj pátos. Rozdielni ľudia sa dokázali spojiť a slušne argumentovať, alebo sa možno aj hádať, ale bez toho, aby išli do osobných urážok a dehonestácie protivníka. Aj vďaka tomu táto spoločenská zmena prebehla bez krvi, otrasov a odklad. Samozrejme, nešlo o dokonalú spravodlivosť, ale taká na tomto svete ani neexistuje. Všetkým, ktorí v bežnom živote uplatňujete túto toleranciu a zároveň aj ochotu vypočuť iný názor, všetkých vás povzbudzujem k tomu a ste pre mňa dobrým príkladom. Nech nám za všetko poslúži aj vtipný príbeh, keď hostiteľ spolu s manželkou pozval viacerých ľudí do svojej domácnosti. A pretože chcel byť galantný a pochváliť ženy za ich krásu, tak sa vyjadril trochu neopatrne, zatiaľ čo manželka bola v kuchyni a zvolal: prečo tí najsprostejší muži majú najkrajšie ženy? A z kuchyne, pretože tam nedopočula všetko, sa ozvala manželka: o, aký si lichotník. A tak, hoci nepekným spôsobom nedosiahol to, čo chcel, ani neúctil všetkých hostí, ženy aj mužov, ktorí prišli, a zároveň aj na seba poukázal neopatrným spôsobom ako na človeka, ktorý si druhých ľudí neváži a nerozmýšľa, čo povie. V tomto je potrebná úcta, láskavosť aj opatrnosť, lebo to má silu. Chcem sa ešte raz poďakovať aj tým, ktorí trpeli a ktorí zanechali neviditeľné a silné dedičstvo pre veriacich, ale aj pre svetskú spoločnosť o tom, že statočný postoj, ktorých vytrvali počas prenasledovania za celé roky, či už pre vieru alebo pre obranu slobody, sa oplatí niesť, lebo raz to prinesie ovocie. A najmä za túto nádej vám ďakujem. Ďakujem pekne za pozornosť. Priateľa, bol som tu vyzvaný, že komu je zima, stále si môže prísť čajík dať, aj počas týchto príhovorov. A ja tu mám aj zástupcov z Tvrdošina, z Tvrdošinského okresu a z Trstenej, našich priateľov, ktorí s nami organizujú tieto protesty a zhromaždenia aj po iné dni. A vítam tu Pavla Stareka, nech sa ti páči. Prihovor sa za Tvrdošina Trstený. Ďakujem pekne za privítanie, Tonko. Daj mi papieriky, ja nie som ako Danko, neviem čítať bez papiera teda.
Tak teda príjemný podvečer, drahé dámy, milí páni, priatelia. Tak vás teda vítam a mám radosť, že sa na takéto výročia nezabúda. Ďakujem, že ste prišli, zatlieskajte si. Pozdravil by som aj súdruhov a proletárov všetkých krajín, ale tí nech si vylížu prdel. Nenechajme sa vyrušiť kadejakými somármi, že v danej dobe kachličkovali kúpelku, tak nemali čas pozerať správy, alebo nejakými inými hranatými oblúdami bez chrbtovej kosti, ktorí povedia, že si 17. november vôbec nevšimli. Nech, ich problém. Ale určite si ho všimli tí ľudia, ktorým zomreli blízky na hraniciach na ceste za slobodou. Iste si to všimli ľudia, ktorí chceli slobodne ísť do kostola a nebáť sa, že ich dieťa vyhodia zo školy. Tento deň, tento sviatok slobody si istotne všimli ľudia, ktorým režim robil zo života peklo, len preto, že mali napríklad iný názor, alebo slobodne chceli robiť niečo, čo sa režimu nepáčilo. Keď vyšli študenti do ulic, mal som iba 3 mesiace, takže keby mi dali nejaké kľúče, aby som s nimi štrngal, takže asi pravdepodobne by som ich začal žužľať. Ale odvážni mladí ľudia, ale aj starší ľudia, štrngali kľúčami aj za mňa, za moju a našu slobodu, šli s kožou na trh s rizikom, že ak to teda nevyjde, následky pre nich budú strašné. Mali sme historickú skúsenosť zo 68. a následnej normalizácie. Nebáli sa, zoprali sa. Za to im patrí veľká vďaka. A teraz už je to na nás, aby sme si tú slobodu ustrážili, pretože sloboda je krehká a nebýva zadarmo. Videli sme tých, ktorí vystierali ruky. Mali ich prázdne a ešte bola tma. Tak, ako sa bohužiaľ aj v dnešnej dobe stmieva nad našou krajinou. Po našich uliciach odtedy prešli veky. Zažili sme Mečiara, niekoľkokrát pizza, ale tentokrát sa už reálne vraciame do zlého sna. Sľúbili sme si lásku, miesto toho tu každý deň dostávame nenávisť, rozdeľovanie spoločnosti, progresívec versus konzervatívec. Poštvávajú sa tu ľudia na skupiny, ktoré sa nemôžu brániť, homosexuálov, Rómov, iné menšiny, postihnutých. Dokonca predstaviteľ vlády sa nehanbí predhodiť študentov svojej tupej lúze, len preto, že si dovolili na karnevale nejaké masky. Sľúbili sme si lásku, miesto toho tu každý deň dostávame nenávisť. Sľúbili sme si vraviť pravdu, len bohužiaľ, tá sa hovorí iba v konšpiračných bytoch alebo na polovníckych chatách, kde kadejaký níman povie, že niekomu zapichne vidličku do čela a následne sa stane šéfom tajnej služby. Sľúbili sme si vydržať, tak držíme a vidíme, ako sa tu každým dňom likvidujú inštitúcie, ako sa tu zlikvidovala špeciálna prokuratúra, NAKA, ako sa tu likviduje kultúra. Sľúbili sme si nový deň, miesto toho cúvame do minulosti. Keď napríklad nejaké ožraté tela zruší semafor a ututle sa to, lebo však papaláš náš. Tí mladí za nás na námestiach vystierali prázdne ruky. Sú nám vzorom, my sme vystierali ruky na nedávnych protestoch a určite nikam neodchádzame. Opäť sú tu ľudia bití, ale tentokrát to nemôže a nesmie prejsť s našim mlčaním. Po našich uliciach verím, že ešte prejdú veky a na našej slobode nezasnie posledné zvonenie. Sľúbili sme si lásku, miesto toho sme otupili a stávame sa bezcitnými. V susednej krajine je vojna a niektorí z našich spoluobčanov schvaľujú toto bezbrehé zabíjanie. Premiér dokonca robí zo seba komedianta v pokutnej relácii agresora. Sľúbili sme si vraviť pravdu len a tak pripustíme a pristúpime na zmier s eštebákom a udávačom, ktorý sa teraz bude tváriť a tvrdiť, že teda Bonzák nebol, aj keď archívy hovoria niečo iné. Sľúbili sme si vydržať a tak držíme, že nás táto vláda sa rozhodla spoľahlivo ochrániť pred slobodou prejavu, humorom zvlášť a kultúrou všeobecne. Sľúbili sme si nový deň, na začiatku ktorého nás idú ochrániť aj pred zdravotnou starostlivosťou v tesnom závese so vzdelaním a našou bezpečnosťou. A garantujem vám, že nás spoľahlivo ochránia aj od našich ťažko zarobených peňazí. Len treba ešte vydržať chvíľku. Nedovolme, aby sa naplnil Platónov citát, že nakoniec nám budú vládnuť tí najneschopnejší z nás a to bude daňou za náš nezáujem o veci verejné.
Vystrime všetci už nie prázdne ruky, je v nich naša budúcnosť. Neodkláňajme sa opäť k hnusnému odpornému režimu, ktorý vraždí a lúpi. Nedovolme to. Na našich uliciach podajme si ruky, skúsme viesť dialog a hľadajme k sebe cestu, aby sme tu zase nemuseli trpieť útlak, veď neviery a strachu už naozaj bolo dosť. Ďakujem pekne. Ďakujem nášmu priateľovi z Trstené a z Tvrdošína. A skôr než si dáme takú oddychovú pesničku na pripomenutie si tých časov, máme tu ešte aj príhovor od umelcov z Námestova za divadlo Námestovo, takzvané Dno. Dno, ktoré nás dvíha, takže ja tu chcem privítať pána Kubíka, ktorý sa k vám prihovorí za umelcov. Dobrý večer, drahé spoluobčianky a drahí spoluobčania. Ja nemám papier, tak iba skúsim takú nejakú improvizáciu. Mňa napadli k dnešnému sviatku, dňu boja za slobodu a demokraciu také dve úvahy. Jedna úvaha je jazykovedná, a síce keď si porovnám dnešný sviatok, jeho názov napríklad s 8. májom, ktorým je Deň víťazstva proti fašizmu, tak je mi práve dnešný sviatok viac sympatický práve tým slovom boj. Pretože slovo víťazstvo nám môže dávať mylný pocit, že boj je na konci a že sme zvíťazili, že víťazstvo je naše. A myslím si, že práve toto nie je pravda a nemali by sme sa nechať týmto pocitom nejak uchlácholiť a oklamať, pretože tento boj sa neskončí nikdy v ľudských dejinách, ja som o tom presvedčený a musíme ho stále zvádzať a musíme byť pripravení v každej chvíli a myslím, že dnes je doba, kedy treba byť pripravený a odhodlaný o to viacej. A ešte ak dovolíte, tak by som rád prečítal vyhlásenie organizácie Otvorená kultúra k dnešnému dňu, pretože my ako členovia kultúrnej obce, ale aj vy, medzi vami určite aj veľa našich divákov, čelíme v dnešnej dobe nátlaku, ktorý by nemal mať miesto v demokratickej spoločnosti, nátlaku na slobodu tvorby a prejavu a skrátka kultúrnej činnosti. A preto vlastne naša organizácia si pripravila takéto vyhlásenie, ktoré vám teraz prečítam. Dnes si pripomíname 85. výročie udalostí zo 17. novembra 1939, keď nacisti zasiahli proti českým a slovenským študentom, zatvorili české vysoké školy a brutálnou silou potlačili ich pokojné protesty proti okupácii a volanie po slobode a demokracii. Pripomíname si aj udalosti zo 17. novembra 1989, keď komunistická moc násilne zasiahla proti pokojnému študentskému zhromaždeniu v Prahe, ktoré volalo po slobode a konci totality jednej strany. Dnes, keď mnohí slovenskí politici spochybňujú demokraciu, pokúšajú sa prepisovať dejiny, obmedzujú občiansku participáciu, útočia na slobodné médiá, občiansku spoločnosť, chceme vyjadriť rešpekt a úctu k našim predkom, ktorí sa aj napriek hrozbám a osobnému riziku dokázali postaviť nacistickej a komunistickej totalite. Chceme však aj jasne deklarovať našu oddanosť hodnotám 17. novembra, našu oddanosť slobode a demokracii. Chceme jasne deklarovať našu príslušnosť k západnej civilizácii, k rozvinutým demokraciám a chceme jasne deklarovať naše odhodlanie tieto hodnoty, spojenectva a záväzky brániť. Hovoríme hrdo a nahlas, nedáme si zobrať demokratické inštitúcie, nedovolíme obmedzovať demokratické procesy, postavíme sa všetkým pokusom meniť pravidlá politickej súťaže, nedopustíme obmedzovanie slobody a médií, slobodnej kultúry ani slobodnej občianskej spoločnosti. Nedovolíme prepisovanie histórie ani spochybňovanie protifašistického a protikomunistického odboja. Sme tu, na tomto námestí, odhodlaní a vytrvalí ako naši predkovia, pripravení zviesť zápas o demokratický charakter nášho štátu. Pravda zvíťazí.
Ďakujem. Umelci, ako vždy, vedia, na ktorej strane stať. A kým budeme pokračovať sľúbeným prihovorom pani z námestova, pani Tysenovej, ktorá si tiež svoje zažila, tak pustíme si niečo, čo nám pripomenie vtedajšie časy. Ospravedlňujem sa, mi to za ten čas odpojilo. Videli sme tých, ktorí vystierali ruky. Môžeme si zapnúť aj naše svetla na mobiloch. A ešte bola tma. Po našich uliciach odtedy prešli veky. Zobudili sme sa do zlého sna. Slúbili sme si lásku. Slúbili pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Tí mladí za nás vystreli prázdne ruky. Za nás boli bití, za naše mlčanie. Po našich uliciach odtedy prešli veky. A zaspelo zlému posledné zvonenie. Slúbili sme si lásku. Slúbili pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Vystrime všetci teraz prázdne ruky a bude v nich naša budúcnosť. Po celej tejto zemi podajme si ruky. Neviery a strachu už oddaj bolo dosť. Slúbili sme si lásku. Slúbili pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Slúbili sme si lásku. Slúbili pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Ďakujem, priatelia. Áno, sľúbili sme si lásku a sľúbili sme si nový deň. Ja chcem ešte privítať medzi nami
pani Justinu Tisoňovú, rodáčku, respektíve tu bývajúcu na Mestove, ktorá si zažila svoje za tých čias a ona vám porozpráva, aby sme nezabudli. Dobrý večer, priatelia. Bola som oslovená za generáciu starších, aby som si kratučko zaspomínala na 17. november a časy pred ním. Bolo nás vtedy veľmi veľa, ktorí sme úprimne a neochvejne verili v lepšie časy. Mala som 28 rokov, bol ešte vtedy tvrdý socik, keď emigroval môj brat s rodinou do západného Nemecka. Nikto z rodiny o tom netušil, lebo doma zanechali zariadený byt, auto, rodičov potom vláčili po súdoch, brata s manželkou odsúdili na 3 roky nepodmienečne za opustenie republiky. Vtedy sme boli zúfali. Mysleli sme si, že ich už nikdy neuvidíme. Lebo viete, vtedy to vyzeralo tak, že komunisti tu budú navždy, na večné časy. Všetko mali pod kontrolou. Mimochodom, presne tak, ako dnešná vláda. Ale môj brat mal šťastie. Mnohým iným sa takýto pokus skončil tragicky. Zo štatistik viem, že 145 z nich bolo zastrelených pri pokuse o prekročenie hranice. 90 sa utopili v rieke a 11 zomreli na zasiahnutie elektrickým prúdom. Taká bola cena slobody. Dnes môžeme pracovať, študovať, cestovať kdekoľvek chceme. Sloboda je najúžasnejšia vec na svete. Áno. Druhá vec, na ktorú chcem poukázať, bolo mať právo na pravdivé informácie. Pamätáte sa ešte na Černobyl? Ako dlho sa nám tajila pravda? Keby to neboli odhalili iné štáty, možno by sme to dodnes nevedeli, čo sa stalo. Takže v tých časoch mnohí z nás mali častejšie ucho na rádii Slobodná Európa. Pamätáte si to, tie československé rušičky, ale predsa sme niečo počuli. Aj 17. novembra 1989 som to ucho na tom rádii mala. A neskoro večer som sa dozvedela, čo sa v Prahe stalo. Priznám sa, ja osobne som sa veľmi potešila v novembri 89 a následne tzv. Nežnej revolúcii. Aktívne som sa zapojila do práce VPN v rodnej obci. Mali sme celkom akčnú skupinu, ale nevyhli sme sa ani tomu, aby sa nám tam nenatiahli rôzni špicli, ktorí všetko ihneď donášali vedeniu obce. A tak sa napríklad aj stalo, že si ma predvolala sociálna komisia, ktorá pracovala pri obecnom úrade a obvinili ma, že dostali anonymný list, že zanedbávam deti, že sa nestarám o ne, lebo sa moc angažujem. Paradoxom ale bolo, že práve predsedničke komisie som musela pripomenúť, mimochodom to bola asi tá, čo ten list písala, že už ako 13-ročná som jej chodievala strážiť jej 4 deti. Dobre počujete, jej 4 deti som dokázala strážiť, keď som mala 13 rokov, a ja, keď som bola dospelá, som sa nemala postarať o svoje vlastné deti? Bohužiaľ, chlapli im zúbky na prázdno. Chvála Bohu, moje deti sa dobre učili, slušne sa správali, chodili čisto oblečení. Ale oni ma chceli zastaviť z pozície moci, z pozície sily, zastrašiť. Vtedy si ešte tak verili, že sa im tú moc podarí udržať. Presne takýto strach a nenávisť sa bohužiaľ rozosieva aj dnes po celom našom Slovensku. Ale ako vidíte, mňa sa im nepodarilo zastrašiť. Moje myslenie som nezmenila za celých 35 rokov. Stojím na námestí vždy, či prší, sneží, fúka vietor. Vždy, keď mám pocit, že s našou krajinou sa niečo nedobre deje,
že nám robia medzinárodnú hanbu. Proti tomu sme povinní sa postaviť, aby sme sa nemuseli hanbiť pred svojimi deťmi. Pamätáte sa rok 1992, keď sa dvaja kohúti rozhodli rozdeliť našu Československú republiku bez toho, aby sa opýtali občanov? Vtedy sme patrili medzi skupinu elitných štátov. Boli sme rešpektovanou krajinou. Potom sme sa vybrali každý vlastnou cestou. Sami si gazdujeme, sami si rozkazujeme, nikto cudzí nás neokráda a skončili sme na poslednom mieste alebo predposlednom zo štátov Európskej únie. Z klubu elitných štátov sme sa dopracovali na posledné miesto. Keby súkromný podnikateľ mal takýchto manažérov, dávno by ich hnal preč. Tí naši si za tú mizernú prácu ešte len zdvojnásobili platy. Smutné. Vážení, treba dať najavo vždy svoju nespokojnosť, ozvať sa, nebyť ticho, aby sme sa nespamätali až vtedy, keď už naše hranice budú opäť zatvorené a my cítime, že je tu obrovská snaha prehodiť výhybku smerom na východ. Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! Nebudeme ticho! My sme stáli na námestiach v novembri 89, lebo sme poznali cenu slobody a demokracie. Ešte raz to poviem, sloboda je tá najúžasnejšia vec na svete. Vážme a chráňme si ju. Chcem sa s prosbou obrátiť na mladšiu generáciu a mám veľkú radosť, že vás tu dneska vidím veľa. Teraz musíte chvíľku ťahať pílku vy. Je to na vás. My starší to už nejako dožijeme, ale bude nám smutno. Tak konajte, kým je ešte čas. Ľudia, bdejte. Ďakujem vám. Ďakujem za príhovor pani Justinke Tisonovej. Ako vidíte, aj na Orave sa diali škaredé veci a nemali by sme na ne zabúdať. A som rád, že tu vidím mladších, ktorí dúfam budú ťahať tú pilku. A ja tu mám ďalší príhovor od našich bratov z Čiech, ktorí sa nám chcú takisto prihovoriť, ktorí si takisto tento sviatok pripomínajú a prečíta vám ho náš kolega Stanislav Protuš. Milí a vzácni přátelé, stojíme tu dnes v den výročí 17. listopadu 89, v den, kdy slavíme silu svobody a demokracie. V den, kdy si připomínáme, že i občanská společnost dokáže změnit svět. V den, který spojuje Čechy a Slováky v boji za společné ideály. V den, kdy vy posloucháte český vzkaz na Slovensku, zní na mnoha místech v České republice vzkaz podpory a povzbuzení od slovenských aktivních občanů. V době, kdy ruská agrese na Ukrajině brutálně ničí životy a ohrožuje stabilitu celé Evropy, kdy sa kremelská propaganda snaží ovládnout informačný prostor a rozdeliť naši spoločnosť, je dôležitejší než kdy jindy chrániť a posilovať svobodu a demokracii. My v Česku usilujeme o zachování demokracie. O to, aby svoboda a spravedlnosť
zůstaly nespochybniteľnými a široce sdílenými hodnotami. Vy na Slovensku usilujete o to, aby sa demokracie vrátila v plnej síle, aby sa znovu stala základem spravedlivej spoločnosti. Stojíme pri vás. Spojuje nás totiž nejen spoločná história. Sme si i nadále blízko a môžeme si byť navzájem oporou. My všichni, aktívni občané, sme srdcem našich zemí. Naše nadšení, odvaha i ochota nezištne pracovať pro ideály demokracie by měla byť inspirací. Mnohým vrcholným politikom sme však trnem v oku. O to väčší váhu má naše odhodlanie vytrvať a ukazovať, že i v ťažkých časech existuje nádeje a hlas tých, ktorí bojujú za základní hodnoty. Nestracajme víru, nevzdávejme sa. Naše práce má zmysel. Každý úsmiev, ktorý vykouzlíme, každá pomocná ruka, ktorú podáme, každý hlas, ktorý pozvedneme, približuje naši spoločnosť ideálom 17. listopadu. Nejsme sami. Stojíme tu jeden vedle druhého. Češi a Slováci ruku v ruce. Společne dokážeme překonat všechny překážky a nenechat se zastrašiť tými, kdo se snaží potlačiť svobodu a demokracii v našich zemích. Milí a vzácní přátelé, i v dobách nejtěžších je naděje na zlepšení to najcennější, co máme. Plamen svobody a demokracie stále hoří v srdcích nás všech, kteří sme sa zde zešli. Každý z nás môže svoj plamen rozdmýchať a pomoci mu, aby sa rozhořel v srdcích ďalších lidí kolem. Ať je tento deň připomínkou našej sily, našej jednoty a našeho neochvejného presvedčení, že pravda a láska nakoniec zvíťazí nad lži a nenávisti. Za celý milión chvílek pro demokracii Lukáš Hilpert, místopredseda spolku Miliónu chvílek a garant miliónové síte. Tak ďakujeme aj našim priateľom z Čiech, ktorí nám dali odkaz. Než si dám ešte posledný príhovor, ja by som chcel, aby sme si spomenuli ešte na jednu vec. Nechcem už tu vyťahovať tú čiapku, ale opäť sa nám tu rozmáha takový nešvar. Ako vždy, keď vládnu pohrobkovia tých, čo tu vládli pred nimi, opäť sa niektorí cítia silnejší, opäť sa cítia, že si môžu dovoľovať, dokonca, že môžu používať násilie. Nie je prekvapením, že sa to deje práve, keď vládnu tí do pohrobkovia. A nie len teraz, pred pár dňami, ale dialo sa to aj v predošlých ich volebných obdobiach. Čo chcem pripomenúť, že napriek tisícom a tisícom dobrých policajtov sa medzi nimi nachádzajú aj takí, ktorí si myslia, že teraz si môžu dovoľovať, čo chcú. Že môžu všetko, že vyhrali voľby a že môžu všetko. A tento ich prístup, toto ich systémové zlyhanie, ktoré odkopírovali od tých hore, sa prejavilo pred pár dňami úmrtím Ľubomíra z Košic. Priatelia, pripojme si o minútkou ticha, tak ako umierali kedysi
pod policajnou tyranou iní Slováci a Česi. Ďakujem, priatelia. Dúfam, že táto pripomienka dá vedieť tým hore, že toto si dovoľovať nemôžu. Oni tento štát dostali len do správy, nie ako léno. Skôr než teda ten posledný prihovor dáme, ešte sa chcem prihovoriť trojminútovým prihovorom pán Koľada, takže poprosím pána Koľadu. By som chcel niečo povedať k tým zločinom komunizmu. Ja si pamätám ešte koniec 50 rokov, môžem ukázať na túto budovu, sporiteľňu, na poschodí bývali Maťkovci. Maťko bol zo Sielnice rodák a ona bola z Vavrečky. A mali dvoch synov a dceru. Dcera Anna sa narodila 27. júla 1952. Vyštudovala lekárku v Bratislave, ale potom sa celá rodina presťahovala do Bratislavy. A ako lekárka prednášala aj na vysokej škole popri zamestnaní a pracovala v laickom apoštoláte na bytov, čo bolo tedy zakázané prísne. No ale ako lekárka objavila niečo pašovanie s krvou. Tak to asi tí mocní nebolo povoli, tak ju našli zavraždenú, mala asi 7 bodných rán vo vani, vo svojom byte v Bratislave. Samozrejme zatkli nejakého, 2 týždne bol to zatvorený na oko, ale ho prepustili a dneska táto vražda není objasnená. Potom sa som zastihol, nie Smena, ale Zmena, časopis, noviny vychádzali a tam bol nápis, že prečo utekol Kukura na západ. Takže to len tuto v tom okruhu by som chcel. Kde je teraz Terno, alebo Tempo, obchodný dom, tam bolo jednotné rolnícke družstvo. To by ste nevedeli, že tam mlaťačky mlatili, hnojovka otekala do priehrady. Toľko bolo hnojovky, čo sa tam utopil koň v tej hnojovke. Bola para koní, hucule malé, myšiaky ich volali, taký čierny pás mali cez chrbát. A Tono Kurta zasoboval, ako pomal štáľa, tam bola nejaká jama, tam to stiekalo, ten koník tam spadol autobusa. Takže tak sa vtedy aj ekológia, na ekológiu dbalo. A to, keď začínalo družstvo v roku 1957, presvedčali ľudí podpísať ani počuť, lebo sa nechceli ľudia zvajiť svojho majetku, svojej hrdosti, čo nadobudli nieraz v Amerike. No a vlastne podpísali prvý len tí, čo mali po hektári. No ale potom, keď sa začali vyražať vyhodení z roboty, zatvárali ľudí rôzne, tam, kde je teraz okresný súd, tam bola väznica. Tam bolo z Námestova, z okolia z Námestova, môžem povedať, môj otec tam bol, Jožo Trabalík, Floro Múrin, Rudo Novocký, Jano Tmurčík, čo sa len pamätám, hej, Ignác Kremeň. A odtiaľ ich vozili do Žiliny, do väznice a v takom aute ich vozili, sa volal Anton. To ste ako keby ste sedeli v skrinke šatníku, čo sú šatnie, kde robotníci sa preoblikajú, len vedeli vtedy, že sú na harvelkách, keď boli tie zatáčky, ako na príslobe teraz. Harvelky už neexistuje, tam teraz tá prehrada je. No a
v noci púšťali vodu na nich klapkať a nesmeli si ani sadnúť, prišli im zamkli, aby to proste tak ich trápili. No, niektorí pustili po mesiaci, niektorí aj po dvoch. A bol tu jeden, sa volal Očkajak, keď sa stával most, právnik, a robili na moste aj právnici. Štievomušák z námestova, ten Očkajak. No a ten Očkajak vlastne sa zastával tých ľudí a tými rôznymi vybavovaniami tým ľuďom pomáhal. Volal jeho advokát chudobný, on bol rodák z Úština. No a takisto aj pani Matisovu dokonca ženu zapreli. Prišli, mala 10 detí a prišli z pivnice vybrať zemiaky. No, zemiaky tak sa oprala takto a robila sekerné. Mali ako ženu, tu zadržali a potom mu prepustili a pán Matizon sa na skalke v lese schoval. No a teraz vo februári na budúci rok bude 65 rokov, ako sa v kostole stala trojnásobná vražda. No, sami komunisti, alebo čo mali kriminalistický zborník, vydávali žandári sa tedy volali, sa tam píše, že sa po tej udalosti zhrklo asi 600 ľudí a tvrdili, že to zrobila komunistická strana. Sami to píšu. Čiže boli dve alternatívy. Komunisti, akože to jenej, hej, a štátna bezpečnosť. Lenže teraz sú už len jedna alternatíva a môžete si pomyslieť, aká to. Čiže tým šetrení dvaja žandári pred smrťou sa priznali, že vlastne to bolo zmanipulované, štátna bezpečnosť to urobila, preto aby zastrašila ľudí a od kostola ako od podobný prípad ako toto, keď niektorí poznáte, tak v Babiciach na Morave, ak sa chcete si to prečítať na internete, sa stalo. Oni neraz aj svojich obetovali, zabili, zastrelili, alebo tak, aby mohli niečo urobiť, nejaký mega prípad. Keď Slanského a spol 11 obesili komunistov svojich, nevinne prakticky. Nechceli to tak, že sa niečo v strane robí. A to len na takom kúsku, čo som povedal, hej. Maťkovci, to družstvo a tu ten kostol. To by sa dalo rozprávať hodiny, možno dní. Veľká zbúra v Bobrove, aká bola v Rábci. Nerad prerušujem pána Koľadu, ale máme vyhradený čas, ktorý sme si museli zarezervovať, takže ja som dohodnutý, že s pánom Koľadom ešte urobíme rozhovor, ktorý niekedy vyjde aj na našej facebookovej stránke. Na záver by som rád dal slovo zástupcom študentov, zástupkyni študentov, ktorá prečíta príhovor všetkých organizátorov na Slovensku, ktorí organizujú tieto protesty pod jednotnou značkou Spolu sme sila. Pod touto značkou sa organizujú v mnohých mestách na Slovensku a týmto sa chcú prihovoriť aj k vám. Účastníci a účastníčky občianskych zhromaždení k výročiu 17. novembra sme sa zišli na námestiach slovenských miest, ale tiež v zahraničí, kde žijú ľudia zo Slovenska, aby sme si pripomenuli historické udalosti spojené so 17. novembrom a hlavne, aby sme vyjadrili našu oddanosť hodnotám slobody a demokracie, za ktorú bojovali naši predkovia. Chceme jasne deklarovať našu oddanosť hodnotám 17. novembra, našu oddanosť slobode a demokracii. Chceme jasne deklarovať našu príslušnosť k západnej civilizácii, k rozvinutým demokraciám, k Európskej únii a NATO.
Chceme jasne deklarovať naše odhodlanie tieto hodnoty, spojenectva a záväzky brániť. Hovoríme hrdo a nahlas. Nedáme si zobrať demokratické inštitúcie. Nedovolíme obmedzovať demokratické procesy. Postavíme sa všetkým pokusom meniť pravidlá politickej súťaže. Nedopustíme obmedzovanie slobody médií, slobodnej kultúry, slobodnej občianskej spoločnosti či ničenie životného prostredia. Nedovolíme prepisovanie histórie ani spochybňovanie protifašistického a protikomunistického odboja. Sme tu, odhodlaní a vytrvalí ako naši predkovia, pripravení zviesť zápas o demokratický charakter nášho štátu. Spolu sme sila. Spolu sme sila. Spolu sme sila. Ďakujem, priatelia. Na dnes sme v podstate náš program vyčerpali. Ja som rád, že ste tu opäť prišli. My sme sa aj obávali, že či po tom dlhom čase, čo sme rezignovali už na námestia, či sa tu opäť stretneme, ale vidím, že na Orave sú stále ľudia, ktorým nie je jedno. A ja som rád, že vám nie je jedno. Pretože keď boli výskumy, ktoré ukazovali, že stačí pár ľudí, aby sa postavilo, pár odvážnych ľudí, ktorí ukážu nejaký smer a tí ostatní sú ochotní ísť za nimi. Že niektorí sa boja ísť, sa boja vystúpiť z toho davu a ukázať, že niečo je zlé a ukázať, že treba ísť niekde inde. Ale stačí tých pár ľudí, keď vyjde a ten smer môžu ukázať a ostatní pôjdu za nimi. Ja som rád, že vy tu ste. Ja verím, že aj vo svojom okolí ste takí, ktorí sa postavia a ukážu trošku ten smer, aby to tu neobsadili všetko len ikry kľuní. Na záver. Na záver si dajme hymnu. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale dnesný rozhod zodzojú. Ešte posledná vec. Ostal nám tu nejaký čaj, tak ak vám je zima, tak ľudia si príďte zobrať, je teplý. A úplne posledná vec, sledujte našu stránku facebookovú Orava za slušné Slovensko. Tam sú všetky podcasty, všetky rozhovory, všetky naše najbližšie akcie, ktoré budeme realizovať. Takže ak chcete byť v obraze, lajkujte a dajte sledovať. Ďakujem. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujeme a dúfam, že sa radšej, keď sa nebudeme musieť vidieť, ale ak bude treba, dúfam, že sa opäť uvidíme. Pekný večer.